Postavte sa všetci. Vysvetlí podrobne, kde ho hľadať treba, aby mohli privítať svojho kráľa z neba. Áno, my pochádzam cestu k Betlehemu. Všetci rýchlo bežali pokojom celým. Tak ho našli maštali, jeho oslík hneď, lebo moský privítol pre ňu nesmie. Ľudia pre ňu zavreli dvere svojho bytu, hľadajú piatkárstvo síriacej citu. Ten, čo dostal od Boha najslavnejšie meno, leží v malých jasličkách, z ktorých jeme seno. Viete, prečo poslal Boh ľuďom svojho syna? A nebo si baránok, ktorý rieši syna. Tomáši, počúvaj, aká je to správa, že Boh ľuďom z milosti večne spasí z rána. Ježiško, moje súdiečko, nemá, ľutujem, súdiečko si dalujem. Jesenianom letí, biele vôžke z neba, zem sa krýva zvláštna, tajomná moc neba. Zvonky ľadom srdcom uzemleným pracujú, tu ospievať zložka, všetku Vianoc kracu. Hviezda, ja som zlatý, pritáva sa späť, a tak mám pieseň Vianoc večer celú. Všetký závod roztrhol sa na zem padá biela tíž, vygotavá ako hviezdy, s ňou si dušu pozlátiš.